Páči sa guli-guliačke. No. Ďakujem. Páči. Dáme ešte nejakú pesničku, super. Natáčaš? Keď chuť na nich mám. Koláče. Naša Anička si pri nich poplače. No povedz mami, nech už mi natáča, lebo už je to tak nepríjemné. Mám všetkým. A čo GDPR? Si nám dala podpísať, pretože ako začala natáčať? Aťka, podpísala si niečo, nebo ja... Nenatáčam, vôbec nie. Povedala to, že... Prdím ti na to. Trpí maminu, vypískajú. V ruku si môžeš buchnúť. Tieto jahodky dáme na bok. Rúchame.